Dobry. On teraz takie słowo wypowiedział przed wszystkimi świadkami, że on nie ma teraz żadnych kabel. Dziękuję za to wszystko, za współpracę. Gdzie to prawda? On może teraz wypowiadać za wszystkimi, co czują teraz świadkowie, że teraz nie ma ich kabel. Ale wtedy, kiedy ludzie palili z nim elektrykę, wtedy kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, czy ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? No a on to po peněži užíval na automatoch a tam co dával tých ľuďom, on znal, že kemu nie. A čo spravu s peněžami, keď ľudia platili každý deň? Telo a telo a telo. Prečo vypne ľuďoch von? Ešte vybral peněži a išol na automatoch hrať a on to žádal detiné pridávky. Jak on vypovedá? On toto nech vypovedá. Nie teraz, jak má sám elektrínu, jak ľudok vypnul von a on potreboval tie peněži. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.